Horúce letné dni sú nenávratne za nami a prichádza zima. Aj v živote sa striedajú krásne slnečné fázy s tými viac zamračenými a chladnými. To je kolobeh života, ktorý sa nedá zastaviť. Jediné, čo môžeme urobiť, je prijať to. Leto je síce môjim najobľúbenejším ročným obdobím, ale vždy sa snažím využiť maximum v každej situácii. Lúčim sa teda s letom a začínam sa pripravovať na zimu, nielen fyzicky, ale aj psychicky. Čaute, tu je Valihora, leto sa nám definitívne skončilo, ale prichádza nové ročné obdobie, na ktoré sa môžeme pripraviť otužovaním. Nebudem tu hovoriť o benefitoch otužovania, nebudem tu hovoriť, ako začať s otužovaním. Tu hore vám dám link na videá, ktoré som už robil nielen ja, ale s ďalšími ľuďmi, ktorí sa otužovaniu venujú. Chcem vás len povzbudiť, ak ste to chceli vyskúšať, tak práve teraz je ten čas. Možno to občas vyzerá trochu drsne, ale stále tá voda môže mať ešte príjemnú teplotu, niekedy dokonca aj väčšiu, ako je vonkajšia teplota. No a možno nejaký dáždik, poprchanie alebo vietor, ktorý teraz akurát fúka, je práve tá simulácia tých ťažších, chladnejších časov, ktoré nás čakajú a na ktoré sa môžete pripraviť. Myslím si, že je veľmi dôležité vytvoriť si zvyk, aby ste vydržali, aby ste stále chodili a preto je najlepšie začať sezónu už teraz, keď tie podmienky nie sú až také drsné. Viacero otužileckých klubov už ohlásilo, že svoju sezónu začínajú a tešia sa na to. A preto chcem každého vyzvať, aby skúsil posúvať svoju odolnosť na ďalšiu úroveň. Zlepšiť tým nielen svoje zdravie, ale myslím si, že aj svoju psychickú odolnosť, disciplínu, výdrž. Všetky tieto vlastnosti, ktoré otužovanie so sebou prináša a každému z nás môžu pomôcť, nie len zvládať lepšie zimu, ale aj zvládať ťažšie situácie v živote. Ja začínam svoju sezónu, mám nejaké otužilecké ciele, tak budem na nich makať a chcem každého z vás pozvať, aby makal na sebe, aby sa posúval a aby dokázal čeliť nielen zime, ale aj možno ďalším negatívnym alebo možno trošku nepohodlným situáciám, ktoré nás čakajú v živote. Nech vás nikto nezastaví.